Takže čaute ľudia, ja som Kaja a vítam vás u ďalšieho nového videa. Dneska tu máme hru z Brawl. Na to sme sa veľmi tešili. Ešte nám mohla sa počuť, že vlastne som ešte chorá, ale to nevadí. No poďme si rozbaliť tento balíček, lebo sme sa na ňo veľmi tešili. A máme tam 21 vecí. Ja to rýchlo poklikám. A tak no. Takže dostali sme veci na pokiaľ akože ten skin. No a poviem na to inak, ja vás vítam znova toho videa, ja som veľmi rada, že vlastne môžem natáčať takto pre vás. Áno, ja som sa veľmi nahývala, keď mi nevyšlo to napred. Ale to nevadí vôbec, nevyšlo minulý týždeň vôbec video, lebo som bola veľmi chorá, nemala som hlas, takže to bolo také smutné. Dobre, poďme si... Chcel som dopovedať, že ideme si pozrieť, čo máme v shope a hlavne to. Takže poďme random start drop, čo z toho dostaneme... Rare. Nie, super. Čo už sa dá robiť? Dáme teraz sushi roll, lebo to akože nám veľmi chýbalo. O 2? 4? Nie, škoda, nevadí. Čo z toho máme? Spray celkom pekný, ale v pohode. Skúsime tu Demonic. Tam má celkom... No tak nie, okej. Srandu. Dobre, poďme rozbaliť. 9 vecí! To sa mi nikdy nestalo, že mám 9 vecí. Dobre, poďme to rozklikať. Svieti nám, takže... Star powerka. Nič moc, ale nevadí. 10. Dobre. Nevadí. Na krova aspoň máme našetrené zatiaľ. 9 vecí znova. Dobre. Poklikáme. Skin. Čo? Má byť čo? Však mi sa nikdy nestávalo, že mám kita. To čo je? To čo je? Ja mám kita! Viete, ja akože mám postavy akože legendárne, ale ja som nikdy nedostávala z ničoho legendárnu postavu. To čo je? On je tak cute. To čo je? Kita. OK. Z týchto dvoch, nemusím to vlastne... No to je rýchlo, takže... Stokuje nám nič moc, poďme na Demonic. To je ešte rýchlejšia, Stokuje nám, takže nič moc. Ale kita? Ja mám kita? To čo je? Mne sa nechce veriť, že mám kita, to čo je? Ja mám... to musím spracovať nejako si. Čo mi ukazuje, tu mám? Aha, to sú iba tieto veci, no nič. Nevadí. Poďme ďalej pozrieť, takže... New Mega Access je čo? Akože keď budem hrať s týmito troma... Aha. Keď budem hrať s tými možno troma postavami, tak získam vlastne hento. OK. Ideme skúsiť si zahrať s tým kitom. Showdown, takže ideme to skúsiť. Ja doteraz neverím, že som dostala kita. OK, tak poďme na to. Takže hráme s Lumi, ale asi s botmi nehráme. Tak my hráme Showdown. Nevadí. Ona má takéto iba malý útok, som myslela, že trošku väčší. Nevadí. Mňa sa nepýtajte, ja fakt som nikdy nedostávala kita, takže toto je u mňa akože... Wow. Dobre, Dog dal dole Dika. OK, dáme sem dole, no tak nie. Dáme dole Doga, potom... Dobre, poďme na Lowa, výborne. Koľko máme? 10 týchto power... 11, tak to je nič moc. Aha! Vlastne ideme hľadať tých, no tak budeme dlho. Výborne, dobre, takže sme prví. Dobre, a tu sme aj, no, rýchlo. Chápem. Takže každú vlastne tú druhú stat dropu. OK. Dobre, tak poďme si ďalšiu hru zahrať s kitom. No a
Akože ja doteraz fakt neverím, lebo vy dostanete z toho megaboxu kita. Mne sa to fakt nikdy nestalo, to je zázrak u mňa. Dobre, poďme na to. Ideme zobrať balíček. Ideš hore či dole? Dobre, ja idem hore. Ale celkom ona malo akože uberá akože 1700. Lebo akože, chápete, má najobľúbenejšie postave proste Maisie, aj Janet. Ale však ona uberá 3300 či koľko, neviem. Takže tak, necháme si to, neviem, čo som to zamknila v pohode. Počkej, Sandy, 2 hity dole, dobre. Dobre, ešte nám 2 týmy ostávajú, takže máme takto Byrona, všetko ľahko. Kto je dole? Poďme pozrieť dole. Sa bojím, že to tu niekde vyskočí, takže, ale vlastne keď ja mám 12 týchto, či koľko? Ja neviem. Dobre, poďme sem pozrieť. Šelina, poď dole, poď, výborne. To je Brock? Je Brock, hej. Dobre. Neviem, to sú. Dáko pekne nachystaný. Výborne. Takže dali sme ich. A teraz čo? Máme tu sa dropu, no, jasné, že rare, keď som dostala tak teraz už budem mať samé rareko, lebo, no, proste je rareko. Čo sa dá s tým robiť? Dobre, skúsme tento tu quest, čo je, len tak skúsme. Tak, nesrandujem, haha. Dobre, poďme znova z toho kita, lebo ja ju chcem akože niekde dať aspoň na tú dvojku, či jak to bolo, neviem. Sa mi to ťažko teraz určuje, keď je ten nový update, nevadí. Tu je to jazero, takže poďme okolo. Máme vlastne tie vedľa seba, takže môžeme najskôr tento prvý. Teda pôjdeme s ním dole, lebo... A tam som niekoho videla, ideme za ním? Nie. Ba! Dobre, Jackie dala Sandy dole. Ja som mohla dať Jacka, pôjdem. A Jackie je jaká silná, čože? Nie! Neriskuj to. Neriskuj kitos. Výborne. Radšej utekám. Som sa vyhľala, aby som dala dole. Poďme načakám. Dobre, a teraz poďme tam hore. No, tu je. Počkaj, najskôr poka. Potom teraz poka. Poďme. Dobre. Výborne. A teraz kto tam bol? Nevidela som nikoho. Nikoho som tam videla, ale neviem koho. No tam... Kto tam je? Hello. Bú! No, ty si aký krásny. Nevyšlo, vyhrala som, haha. Z toho sme získali, no nič moc, ale v pohode. Čo si teraz zahráme? Poďme z nás Social Down. Chceme vypušovať? No nie chceme vypušovať, ale tú kitu... Ja keď ju mám novú, tak ja teraz nebudem v kuse hrať. To fakt akože... No takže poďme. Hello. No poďme. Tam je Maisie, takže to by sme vedeli dať, lebo... nevedela si sa trafiť, no nič. No dobre, poďme tuto. Kde si, Trank? Poď sem, Trank. Výborne. Poď, ešte. Dobre, nezautočila si, takže... Som veľmi šťastná. Dobre, ešte si tento balíček zoberiem. Takže tak no. Tu máme ďalšie power-upy, takže ja si ich takto pekne zoberiem. Teraz ideme hľadať tie postavy. Kde sú? Tam vidím. Ale tam radšej nepôjdem, lebo tam by som sa zadusila. A tam bol 8 byte, vidím. A to je Jackie, tak radšej poďme na Jackie. Takže tak. Výborne, tam bol hore 8 byte, len neviem kde išiel. Pozerám. Toto by mal byť niekde, ak som niekde nevystihla, ale neviem. Tam je, tak to mi veľmi ľúto. Ty si šiel tam, tak to mi veľmi ľúto. Dobre, takže získali sme, rare. Čo sa dalo čakať. Ja doteraz neviem uveriť, že som získala tú kitu a som veľmi rada, že ste sa na toto video veľmi pozerali.
Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár a uvidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ čaute. Alone, I need somebody on the phone, let it be me.